Aj 7. novembra sme pripravili aktuálne správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes stretol s ministrom zahraničia Azerbajdžanu, s Džejhunom Bajramovom. Na stretnutí boli prítomní aj minister zahraničia Srbska Ivica Dačić a veľvyslanec Azerbajdžanu Kamil Chasiev. Vučić vyjadril vďaku hosťom za stav Azerbajdžanu v otázke teritoriálnej integrity a suverenity Srbska. Obaja skonštatovali, že bilaterálne vzťahy sú na vysokej úrovni, založené na tradičných priateľských vzťahoch, medziosobnej dôvere a uctievaniu si základných princípov medzinárodného práva. Bajramov sa pochvalne vyjadril na adresu srbskej zahraničnej politiky a výborných výsledkov našej ekonomiky. Hovorili aj o energetickej situácii, o spolupráci v oblasti ekonomiky, ktorá by sa mohla rozvíjať aj vďaka otvoreniu pravidelnej leteckej linky medzi hlavnými mestami Belehrad a Baku. Prezident Vučić sa dnes v budove generálneho sekretariátu stretol aj s predsedom snemovne parlamentu Rumunska, s Alfredom Robertom Simonisom. Aj tu poďakoval za to, že Rumunsko pevne stojí za svojim názorom v otázke jednostranne vyhlásenej nezávislosti Kosova. Ako Vučić povedal, napriek tomu, že je Rumunsko vystavené silným tlakom, aj naďalej pevne sa drží svojej pozície nepriznania nezávislého Kosova a sme za to Bukurešti vďační. V ďalšom rozhovore preberali aj témy ako dodatočné zintenzívnenie vzťahov a vzájomnej užitočnej spolupráce. V najnovšej správe pre tento rok Európska komisia skonštatovala pokrok Srbska v niektorých oblastiach. Podľa mienky Európskej komisie Srbsko pokročilo v reforme súdnictva, ako aj v reforme mediálnej oblasti. Pochválila dva nedávno schválené zákony v rámci mediálnej stratégie, zákon o verejnom informovaní a médiách, ako aj zákon o elektronických médiách. Na rozdiel od minulého roku naša krajina podľa mienky Európskej komisie pokročila aj pri zlaďovaní vlastnej politiky so zahraničnou politikou Európskej únie. Túto správu zajtra zverejnia v Bruseli spolu so správami o hodnotení všetkých kandidátov a potenciálnych kandidátov v procese rozšírenia únie a prvýkrát sa tu objavia správy o Ukrajine, Moldavsku a Gruzínsku. Tohto týždňa materská škola Poleterac v Starej Pazove oslavuje 50 rokov od svojho vzniku. V týchto dňoch sa tu organizujú rôzne podujatia, aktivity a oslava. Dnes škôlku navštívili bývalé vychovávateľky, ktoré svoj produktívny vek strávili v tejto ustanovizni a teraz oddychujú na zaslúženom dôchodku. Jednou z prvých vychovávateľiek materskej školy Poleterac bola Ružica Babíková, ktorá veľmi rada prijala pozvanie kolegyň a prišla navštíviť malých škôlka. Rozprávala im o svojej práci a naučila ich, ako sa tancuje jeden starý tanec kolo. Ďalšou z najdlhšie pôsobiacich vychovávateľiek je Rada Vidovičová, ktorá je v dôchodku len 3 roky a ako hovorí, pracovala tu od roku 1998 so všetkými vekovými kategóriami a najradšej mala prácu s predškolákmi, ktorí sa už viac učili. Od roku 1980 bola súčasťou kolektívu aj Anna Malková, ktorá si na dávnejšie časy zaspomínala aj takto. Zväčša sme zbierali od rodičov na začiatku roka peniaze, ktoré sú určené na kúpu hračiek a to sme chodili do Belehradu. Bola taká predajňa, ktorá sa bavila výlučne tým, čo je odporúčené pre hranie detí. A my, vychovávateľky, sme si z tých peňazí doplňali, čo nám chýbelo, alebo sme dostali úhrne celá skupina Poletárac hračky. A to, čo sme vyrábali, to v porovnaní s dnešným sa mi zdá, že sme viacej vyrábali. Viac sme robili z papiera, z kaďakých šúpolia, z krabičiek, z gaštanov, zemiakov a tak. Viacej sme sa venovali tej. A deti to strašne chceli. Od včera steny Staropazovskej galérie Miry Brdkovej v Starej Pazove krášlia umelecké diela známeho grafika Vladimíra Vlajiča. Je to diplomovaný grafik zo Smederevskej Palanky, nositeľ niekoľkých ocenení v oblasti výtvarného umenia a medzi nimi je aj cena za grafiku George Andrejevič Kun. Návštevníci si v galérii môžu pozrieť 16 zaujímavých diel. Na vernisáži sa prítomným prihovoril akademický maliar Zoran Čalia, ktorý sa o kolegovi vyjadril len pochopil.
pochvalne. Vlajič mal doteraz vyše 50 kolektívnych a 11 samostatných výstav v našej krajine, ale aj v zahraničí. Výstava v Starej Pazove bude otvorená do 7. decembra. Zväz vojnových veteránov zajtra 8. novembra v sále Bielej budovy v Starej Pazove organizuje prednášku pre všetkých veteránov na tému Aktuálne zákony venované vojnovým veteránom, registrácia bojovníkov, status účastníkov vo vojne v 90. rokoch a ďalšie témy. Na prednáške sa prihovorí predseda Zväzu vojnových veteránov Željko Vukelič. Podujatie začína zajtra o 18. hodine. V Kovačici sa od zajtra bude konať podujatie Divadelné dni Tomáša Hriešika Maška. V rámci toho sa na ich divadelných doskách predstavia aj staropazovčania. 10. novembra divadlo VHV Stará Pazova s hrou Kováči, ktorá doteraz všade, kde vystupuje, zoží na úspechy. 12. novembra bude na programe v Kovačici predstavenie Kamenný chodníček divadla SVD Báčsky Petrovec. V predstavení hrá aj Marína Baková a Zdenko Kožik zo Starej Pazovy. V stredu ochladenie, z rána teploty len okolo 1 stupňa, cez deň najvyššia 13. Bude polooblačno s prevahou oblačných intervalov, slnka pomenej. Čo sa týka vetra, bude fúkať mierne zo západu a severozápadu. Dve podobné mená dajú bodku za dnešnými správami. Sú to mená Boholub, ten oslavuje meniny dnes, a Bohumír, zajtrajší oslávenec. Útorkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.